Mark Twain raz povedal, úplne super vetu, s ktorou sa brutálne stotožňujem, že nemal som čas napísať krátky list, tak som napísal dlhý. A myslím si, že toto super vystihuje dnešnú dobu a nielen písanie a tvorenie kontentu, ale celkovú komunikáciu medzi ľuďmi, pretože každý chodí okolo horúcej kaše, nevie povedať veci na rovinu a ja som sa to tiež musela naučiť, ale musím povedať, že to aplikujem a Mark Twain bol taký môj odrazový mostík, keď som sa začala písaniu venovať. Samozrejme ospravedlňujem sa, že nedeľné omše trošku vypadli. Aj som si myslela, že možno si to snáď nikto nevšimne, ale nie, všimli ste si to, aj ste mi písali a musím povedať, že proste ja tiež sa nenachádzam častokrát v situácii a v múde, nálade, kedy sa mi dá tvoriť a samozrejme nechcem, aby to išlo na úkor kvality a len niečo produktovať, len aby to bolo, tak to proste nie je môj štýl. Ale verím, že minimálne 2-krát do mesiaca sa budeme takto v nedeľu stretávať, že si opäť zvyknete na tie nedeľné kávičky, palacinky a taký chill pri nedeľnej omši, keď prídete z kostola alebo tak. A že vám to naozaj reálne niečo dá, že sa nad tým zamyslíte, že to budete vedieť aplikovať v praxi, či to budú tipy z marketingu, či to bude tip písania, či to bude niečo zo športu, či to bude niečo z nutrition. Budem veľmi rada. Ja som strašne šťastná, že sa to šíri virálne, pretože to je pre mňa tá alfa omega, ktorú chcem docieliť, či už to počúvate na Apple Podcast, keď máte iPhony, alebo Spotify, alebo SoundCloud a označíte ma na Instagrame alebo kdekoľvek, že sa to vie šíriť ďalej. Dávate mi recenzie na Apple Podcast a hviezdičky, za to som veľmi vďačná, pretože vstúpam potom v tom Chartable a v tých hodnoteniach vyššie medzi slovenskými a českými podcastami. Za čo som veľmi rada, že sa to šíri medzi ľudí a ja viem tak šíriť ďalších skvelých ľudí, akými sú Luke z Illimity Roasters, ktorý je môj dlhoročný partner, som chcela povedať, ale nie, posiela mi kávy a naozaj vďaka nemu mám energiu, mám inšpiráciu, mám proste ten môj flow, ktorý potrebujem v mojej práci, takže poďme sa vrhnúť na to písanie, na to tvorenie kontentu a možno aj tú emočnú inteligenciu, ktorú tomu trošku potrebujete. Neviem, či to veľa z vás vie, ja vlastne celý život píšem. A keď som si to tak uvedomila, že to je moje živobytie a som už od strednej školy, respektíve vysokej školy písala, vždy mi išli slohy, vždy som si to užívala, zapojila som sa do básnických súťaží a tak ďalej. A moje prvé také joby alebo brigády boli tiež v oblasti PR, písania, či už newsletterov alebo blogy a tomu som sa chcela venovať aj po vysokej škole. Ja som si vždy chcela vyskúšať všetko. To znamená, že chcela som dať šancu aj reklamnej agentúre, v ktorej som pôsobila chvíľku, že to bolo také kreatívne prostredie, ale opäť ma tam obmedzovalo taká hierarchia toho, že vlastne moja práca musí byť zredukovaná a approvenutá. No ja to neviem preložiť. Jak to poviem? Povolená milión ľuďmi, ale bolo to inšpiratívne, hej, že tam som písala pre rôznych klientov tej reklamnej agentúry, či už blogy, si pamätám Kozí vršok, som pre nich robila stratégiu a písanie a tie články ma bavili, proste mňa baví písať. A vlastne vždy každú prácu, ktorú som mala, tak som sa snažila pozíciovať mňa do tej role toho kreatívca, toho tvoriča, toho človeka, ktorý píše. A aj napriek tomu, že vlastne toto robím celý život, tak nikdy som to nejako nezdokonalovala. Pritom viem, že mi to brutálne ide, ale nikdy som sa nejako nezamýšľala, neposúvala sa a skôr som sa zameriavala na tie moje slabiny. A toto myslím si, že robíme všetci takú trošku chybu, že každý chceme byť buď najlepší vo všetkom, čo sa asi nedá, alebo sa sústredíme zase na tie naše slabiny alebo slabé stránky a to sa snažíme stále nejako zlepšovať a pritom zabudáme na to, v čom sme dobrí a v čom by sme mohli excelovať, kebyže sa na to zamyslíme. Takže hej, to keď ja som chodila na strednú školu alebo vysokú, to bolo už v minulom tisíciletí, ale preniesme sa teraz do tejto reálnej doby, kde fičí Instagram, kde fičia brutálne popisky, dlhé captions, motivačné kvóty a tak ďalej. A samozrejme, že tú moju prácu a to moje vidím aj v tomto. Treba však povedať, že ako je ten kvót, že nemal som čas napísať krátky list, tak som napísal dlhý, tak to platí duplom. Pretože naozaj napísať niečo výstižné v krátkosti, takisto ako na Instagrame máte ten obmedzený počet slov, písmenok, tak to funguje aj teraz. A takisto to platí aj v mailoch. Keď píšete či už sponzorom, partnerom, kolegom, tak ten e-mail musí byť krátky, výstižný. Hovorí sa, že pokiaľ máte mobil a ten mail je dlhší ako tá jedna strana
optimalizovaná na tú mobil screen, no tak to je úplne zle. Takže aj pri tých mailoch platia určité pravidlá toho písania. Naozaj napísať niečo v krátkosti k veci, a aby ľudia z toho niečo mali a pochopili, je naozaj náročné a na to sa treba sústrediť. Keď si to tak zoberete, že koľkokrát postujete za týždeň alebo za mesiac. Ja som si to tak minulé počítala, že dajme tomu, kebyže mám aj 5 postov za týždeň, čo nemám, tak je to brutálne. A koľko času vám trvá napísať ten jeden post, pokiaľ sa nad tým zamýšľate, chcete niečo povedať a tak ďalej. Dajme tomu, že v priemere 1 hodina. Tak to je 20 hodín za mesiac, čo nie je málo. A odmena za to je možno ten 1-2 dní, kedy vám na to behajú lajky a ľudia to čítajú. A toto je veľmi pekný kontrast toho, že ľudia zabudli písať ako písať. Treba povedať, že Instagram nie je internet, ale Google je internet. A Instagram je len časť toho v pozadí, na čo veľa z nás zabúda, a ja som na to zabudla, preto teraz riešim moju web stránku, pretože keď napíšete článok a máte ho na blogu, tak ten článok môže mať tu traffic alebo tie čítania ďalších 5-10 rokov. Samozrejme, ľudia majú radi videá, doba ide dopredu, ale stále čítame. To je ako stále čítame Harryho Pottera, aj keď ho všetci poznáme, bože, od začiatku po koniec, jak svoje boty, stále čítame Bibliu a proste tieto veci a tieto knižky majú hodnotu aj over time. A tak je to aj s písaním. Tak je to aj s písaním článkov, tak je to aj s písaním vašich blogov, tak je to s písaním knihy. Pretože ten content, ktorý píšeme a vieme dať každý deň na našu stránku, na našu web stránku, tak nás Google vyhodnotí ako človeka, ktorý vie tvoriť content, ktorý sa snaží, ktorý chce predať informácie. Tam sa potom vieme hrať s tým SEO a dostať sa naozaj ďaleko. A toto všetko zahŕňa aj Instagram, ale nemala by to byť naša priorita. Keďže teraz sme taká biologická reprezentácia našich digitálnych otlačkov, tak je len na nás, ako pomôžeme tomu Google, tomu internetu pochopiť a ukázať, že my sme ten content, obsah tvorca a že naša stránka stojí za to, je prepojená na všetky sociálne siete a ľudia sa tam môžu čo to naučiť. A pochopila som, že písanie, reálne to napísanie je jediná vec, ktorú môžeme kontrolovať. Môžeme to vložiť do našich newsletterov, do našich videí, modifikovať to potom do našich postov na sociálnych sieťach. Veľakrát sa ma aj ľudia pýtajú, že kde čerpám inšpiráciu alebo ako začať a tak ďalej. A veľakrát sa ma pýtajú ľudia aj na víno, pretože hej, z amerických filmov si predstavujeme takú hipsterskú pracovňu, kde ti horí sviečka, máš tam čaj alebo víno alebo bourbon a píšeš. Ale Ernest Hemingway raz krásne povedal, že write drunk, edit sober. Samozrejme, bavíme sa o tom, že nie, že sa natriaskáš celú fľašu vína a potom ideš písať knihu, pretože toho asi veľa nenapíšeš. Nebudeme sa baviť o tom, že ti to samozrejme mení vnímanie a neurogenetické procesy sa menia. Ale na druhej strane si treba uvedomiť, že ako sa správame, keď sme trošku pod parou alebo keď sme opití. No tak väčšinou napríklad píšeme svojim bývalým. Hej, tie emócie sa vyplavia na povrch. Sme možno nahnevaní alebo sme práve že viacej odvážni. To znamená, hej, chceme si vtedy vysvetľovať veci a vtedy sa proste odhadzujeme trošku zábrany a ja si myslím, že treba zo všetkého spraviť svoju výhodu, tak keď už sa nachádzate v takomto štádiu alebo si dáte 2 deci vínka a píšete, to samozrejme není, že teraz nemôžem piť, keď chcem písať, každý môže robiť čo chce, ale zoberte si z toho výhodu. Proste napíšte, čo vtedy cítite, nechajte to písať, ale dôležité je, že na druhý deň sa to s čistým štítom a čistým vnímaním pozriete a môžete si to trošku zredukovať a trošku zeditovať. That's the deal. Hej, urobiť si taký vlastný edit. A teraz sa dostávam k tomu, že ten editing, to editovanie, to kontrolovanie je asi najľahšia vec, ako robiť naše písanie lepšie. Ako byť lepším spisovateľom, copywriterom alebo jednoducho proste svojím brand ambasádorom, keď máte svoje podnikanie, svoju značku, čokoľvek, máte svoj e-shop, takisto chcete, aby to bolo napísané pekne, aby boli opísané tie produkty možno zaujímavé, kreatívne, ale vecne. Tak ako viete hovoriť ľuďom, takisto k nim viete hovoriť aj prostredníctvom písania. A všetko, čo napíšete, všetko, čo dáte von, tak to dáva ľuďom informácie o vás. To máte ako keď prídete do nejakej miestnosti plnej ľudí, ako chodíte, aký ste vysokí, ako sa pohybujete, ako gestikulujete, ako máte charizmu. Toto všetko vplýva na tých ľudí okolo vás a to, že píšete inteligentne, píšete bez chýb alebo píšete uvedomelo a tá schopnosť prezentovať vaše myšlienky možno zábavne, možno nejako inak, odlíšiť sa od ostatných, tak to je pre vás len bonus. Znete múdrejšie, to je jedna vec. Ľudia proste vidia a vnímajú ten intelekt. Pokiaľ začnú počúvať ten váš voice,
a povedia, že vás followujú, že vás počúvajú, tak to je win. Vy viac ani nepotrebujete. Či je to podcast, či je to e-shop, či je to vaša značka, či predávate topánky. To je úplne jedno. Ľudia chcú byť s vami v kontakte, chcú byť okolo vás. Každým jedným produktom, ktoré dáte von, každou jednou vecou, ktorú zdieľate, čo napíšete, tak čo? Môžete ľudí utvrdiť, hej, že to je pravda, to som zažil, úplne vystihla presne to, čo ja žijem. Čo už zažili, alebo sa môžu niečo naučiť. To máte ako keď Dumbledore príde do Siene slávy, či kde to bolo a proste tie jeho prejavy. Hej, vždycky všetci, že bože, áno, on hovorí úplne presne to, čo potrebujeme počuť. Proste sme vedeli, že keď Dumbledore niečo hovorí, tak nás to tak ukludnilo, že všetko bude dobré a že porazíme toho Voldemorta spoločne. Čiže nehovorím, že teraz buďte Dumbledorom každú nedeľu alebo každým vašim postom, ale skúste sa na to možno pozerať aj takto. Takisto je dôležitá vec, ako formulujete vety. Toto som predtým vôbec neriešila, ale pochopila som, aj som si študovala nejaké veci, absolvovala som nejaké online kurzy a je veľmi dôležitá tá skladba tých viet. Poviem len v krátkosti príklad. Nie je jedno, keď poviem, že nahrali sme podcast a potom sme išli cvičiť do gymu. Ale ak poviem, že boli sme cvičiť v žime a potom sme nahrali brutálny podcast, tak to už v človeku zanechá oveľa viac. To znamená, že to najdôležitejšie by malo ísť na koniec viet, alebo na koniec článkov, alebo nejaký sumárum vždy na konci, pretože čo my sme jednoduché tvory, pamätáme si, čo bolo na začiatku, na konci a niečo medzi tým. To je, keď Kavalír povedal, že si nepamätá všetky svoje partnerky, ale pamätá si tú prvú, tú poslednú a tú najlepšiu. Takže neviem, kam spadám ja, dúfam, že do tých vlastne posledných dvoch a takto to je. A to nie je len o písaní, ale je to celkovo v živote, kde sa nachádzate a čokoľvek robíte. Samozrejme mám tu podľa mňa veľa ľudí, ktorí takisto píšu skvele, ktorých ja sledujem a veľmi sa mi páčia ich príspevky, páči sa mi, čo tvoria, pretože dnes tvoriť len preto, aby sme edukovali, aby sme zabavili, aby sme sa možno spájali s tými ľuďmi, je dosť rare. Aj keď to vidíte všade, ale vy keď sa začítate do tých príspevkov, tak myslím si, že veľa z vás pochopí a číta medzi riadkami, že či to je silené, alebo ten človek naozaj chcel niečo dovzdať, alebo je to len ďalší zľavový kód a nejaká spolupráca. Takže týmto sa opäť vraciam k tomu, že samozrejme každý by mal mať nastavený nejaký svoj biznis model. Takisto ja ránujem podcast a takisto som to nebrala zo začiatku ako biznis, pretože ja nie som taký ten type of person, ale po tomto roku, alebo koľko to mám? No proste pol roka, vidím, že ja to musím brať ako biznis a takisto si budem vyberať tie spolupráce hlavne podľa môjho feelingu, podľa mňa, pretože dobre, máš rácio, máš biznis, ale prvé, čo príde do 3 sekúnd, je tvoja intuícia a je ten prvý taký feel, že áno, toto je správne alebo toto není dobré, toto nechceme. Na tomto si ja budem zakladať, ale samozrejme nebudem sa podceňovať, nebudem podhodnocovať moju prácu. Myslím si, že je veľa šikovných ľudí tam vonku, ktorí to robia a možno vám ukážem, ako som to robila aj ja zle a ako to nerobiť do budúcna. Takže veľa ľudí je možno šikovných a len nevedia, ako ten svoj content, svoj produkt predať. Ja som to nevedela tiež a myslím si, že viacej takýchto tém bude, ako sa na tom marketplace vedieť orientovať, ako sa nepodceňovať a ako tú svoju prácu vedieť, zhodnotiť a validovať a naozaj ju reálne použiť, využiť a dostať medzi ľudí, ktorí si to vážia. Takže nahrávam toto inak 25 minút, pretože asi 50 krát som musela prestať, pretože tu šteká pes. Ale keď ho tam budete počuť, tak sorry. Buca podcast je dog friendly, takže aj moji hostia si môžu priniesť so sebou hociakého domáceho mazlíčka, by the way. Mala som už štúdiu psíkov, ktorí tam zaspali a chrápali a možno donesieme nejakých lizards alebo nejakých axolotlov. Takže ďakujem, že ste sa dopočúvali až sem. Už máme vlastne jar, takže tie nedele budú čoraz krajšie a krajšie, veľmi sa na to teším. Začína triatlonová sezóna, čo mi pripomína, že som ešte nezačala trénovať, ale 27. a 28. apríla. Kto chce a naozaj by sa pridal ku mne na FTVŠ, je super šprint triatlon, veľmi, veľmi krátky, úplne taký, že čilík, nejakých 175 metrov plávanie, 5 km bike a 1,5 km beh, však to čo je. Takže toto si idem ja odštartovať, kto by naozaj chcel, kľudne mi napíšte, ja vám pošlem linky a mohli by sme sa tam vidieť. Akože fakt, veď je to úplne brutál, zábava a strašne rada sa stretávam s ľuďmi, ktorí to majú stejne. Takže my sa počujeme už v stredu,
bude veľmi zaujímavý host, veľmi vtipný hostka, takže nechajte sa prekvapiť a ako povedal Dumbledore, Lumos.